Dobrý deň prajem všetkým. Vítajte na internátu Vyštu Vrák. Bude to hovoriť tak mladistvo, pretože aj túto prezentáciu sme sa snažili zladiť presne s typológiou tohto auta, ktoré teda už viacej poznáte z fotografií, niektorí ste mali možnosť už ho testovať na medzinárodnom teste, ale teda od základu každý už viete, ako vyzerá a myslím, že budete súhlasiť s nami, že naozaj toto auto je určené už svojou podstatou, svojim dizajnom, skôr tým mladším generáciám, ktoré môžu zaujívať práve tá farebnosť, možnosť personifikácie a tak ďalej. A verím, že viacerí z vás máte na toto prostredie príjemné spomienky mladosti, aspoň ja, keď som sa bola pozerať na tieto priestory a keď som hľadala priestory na túto prezentáciu, tak hľadala som pôvodne klub Elan, pravdu povedať, že som si nepamätala, ako sa tam dostala, bo väčšinou som sa chodila potme. A teda. A v každom prípade teda vítajte a začneme prezentáciou nového modelu Renault Captur. Takže dovolte mi, aby som vás aj ja privítal na dnešnej tlačovej konferencii, kde si predstavíme nový model mestský crossover Renault Captur. Ale ešte skôr, ako si tento model predstavíme, dovolte mi, aby som sa v krátkosti povenoval trhu, na ktorom bude tento model pôsobiť. Takže ide o model segmentu B, čiže malé vozidlo. V Európe sa konkrétne segment crossoverov, malých crossoverov vyvíja veľmi rýchlo a v roku 2013 už prekročuje svojím podielom v segmente B aj podiel malých MPV. Myslím, že podobná situácia bude aj na slovenskom trhu. Všeobecne môžeme povedať, že ku koncu mesiaca apríl kumulatívne došlo v segmente B k poklesu o 16% oproti minulému roku, ale tým, že pribúdajú konkurenti, hlavne teda v tomto segmente crossoverov, myslíme si, že bude tento segment rásť. Akí budú jeho konkurenti? Konkurentov v tomto segmente je strašne veľa. Určite viete, že segment D má neskutočné množstvo rôznych modelov a dokonca ďalších podsegmentov, ako sú treba mestské hatchbacky, alebo spomínané crossovery, alebo MPV. A jeho asi produktové najbližšími konkurentami budú tí, ktorých máte možnosť vidieť na slajde. Z nich konkrétne asi úplne najbližším bude Peugeot 2008. Ale ako som spomínal, je to crossover, takže má niektoré vlastnosti aj z tých segmentov, čo si o chvíľku predstavíme. A preto medzi jeho konkurentom na slovenskom trhu budú patriť aj malé MPV, ako napríklad Hyundai iX, Maxaď alebo Kia Venka. Takže ako som spomínal, je to crossover, čo znamená, že sa v tomto modeli spájajú svety z viacerých segmentov. V prvom rade, čo sa týka dizajnu, čo je asi najdôležitejšia vlastnosť pri kúpe automobilu, to cítime vplyv segmentu SUV, a to v tom, že vozidlo má robustný vzhľad, veľké hliníkové disky, vyššiu svetlú výšku, čiže vďaka tomu aj vyšší posed za volantom a celkovo pôsobí robustne a umožňuje ľuďom ujsť z každodenného života niekde mimo mesta. Ďalší model, alebo ďalší segment, ktorý môžeme cítiť v tomto modeli, je segment viacúčelových vozidiel MPV, ktoré mu ponúkajú práve možnosť variability vnútorného priestoru, možnosť rôznorodého využitia, množstvo odkladacích priestorov. A napokon segment hatchbackov, z ktorého si prebral svoje kompaktné rozmery, vynikajúce jazdné vlastnosti, veľmi dobrú manevrovateľnosť v meste. Prvá oblasť, ktorej sa budeme venovať, je dizajn vozidla a o tom, ako tento dizajn vznikal a o tom, aká je filozofia nášho nového šéf-dizajnera Laurensa van der Akera, vám niečo bližšie povie Janka. A ty mi budeš prekýkavať, dobre? Samozrejme. Takže viacerí už poznáte ten krásny, úžasný príbeh, ako vznikol dizajn, nový dizajn Renaultu, za ktorým stál práve Laurens van der Aker, ktorého niektorí z vás už mali možnosť stretnúť. Veľmi milý mladý pán, ktorý chodí v takých ležerných, farebných teniskách, takým spôsobom ani nemáte možnosť ináč vidieť. A ten vymyslel novú vec. V prvom momente si dal pred seba všetky masky predné našich automobilov a zistil, že každá maska je úplne iná. Snažil sa, zamyslel sa a prišiel na to, že treba to nejakým spôsobom zjednotiť a dať Renaultu úplne novú tvár.
Na druhej strane, aby to nejakým spôsobom zaobalil, pretože aj dizajneri ako architekti alebo umelci, ktorí sú tu aj prítomní, konkrétne je to pán Miroslav Piličko, ktorý nám robí scénu pozadí, ktorému ďakujeme za ten krásny obraz, tak každý jeden umelec musí mať vytvorenú nejakú ideu. A jeho idea spočíva v tejto našej kvetinke, alebo to voláme Daisy, ktorá presne ladí so životom človeka. To znamená, dizajnový život našich aut sa prelieva do života človeka. Niekde život, kde vzniká. Stretnú sa dvaja ľudia, sa do seba zamilujú. To znamená, prvá tá časť kvetí, ktorú okupujeme, máme rád, nemáme rád, tak je práve o láske. A na tento prvý lupienok vznikol najprv koncept Desire, ktorý zosupňuje práve tú lásku, všetky tie emócie, auto, ktorého sa chcete dotýkať, takisto ako sa chcete dotýkať svojho milovaného človeka. Ďalšou kvetinkou, alebo súčasťou kvetinky je Explore, to znamená, títo dvaja ľudia, potom, čo sa zoznámia, potom, čo sa zamilujú, tak začnú spolu randiť, začnú spolu objavovať svet. A práve na toto, ten druhý lupienok, máme ďalší koncept, a to bol koncept Capture. Už pokračujeme teda už sériovým modelom, než do prezentáciou. Ďalšia časť tohto nášho ľudského života je, že títo dvaja si založia rodinu. Na to máme tiež koncept Car, ktorý bol predstavený, a je to koncept Art Space. Ďalšou kvetníkou, alebo ďalším lupienkom je práca, pretože niekde časom už keď doštudujeme, všetky týchto študentov okolo nás to čaká, keď začnem pracovať, na to máme koncept Predby. A ďalej pokračujeme Play, nielen prácou sme živí, ale potrebujeme sa aj zabávať, potrebujeme sa hrať. To bolo nedávno, pred pár týždňami predstavený koncept Queen Z. A posledným lupienkom v tomto živote bude Wisdom, to znamená, na záver toho života získavame svoju múdrosť. Ja som si dnes tak ráno hovorila, keď som sa prichádzala, že zase by som chcela mať 20, zase by som sa chcela vrátiť na školu a do toho času. Ale teda bavila som sa s jedným z vás a sme si hovorili, že no, ale keď nám zostal ten rozum, ktorý máme dnes, čo už teda nie je možné. A na tento posledný lupienok ešte nemáme koncept, ale ten nás teda čaká budúcnosť. Takže, lásku už sme si predstavili v podobe Kria a dnes si predstavíme druhý lupienok, a to je Capture alebo Explore. Ďakujem za veľmi pekné predstavenie filozofie života a Lawrence van den Acker. A prejdeme teda k fáze Explore, čiže táto fáza nás pozýva k objavovaniu sveta a spoznávania nových horizontov a s ňou spojený model Renault Capture. Čo sa týka dizajnu prednej časti, tak podobne ako Renault Clio nesie novú identitu značky, ktorá je typická svojim veľkým vstyčeným logom, ktoré je na tmavom podklade, ktoré oblieva alebo nejakým spôsobom dá sa povedať, že ako keby oblieva čierna lesklá lišta, ktorá spája opticky dva predné svetlomety. Celkovo vozidlo pôsobí robustne, ale napriek tomu si zachová svoju ľahkosť a eleganciu. Predná časť je ešte charakteristická šikmým čelným sklom a z bokov sú zaujímavé na tomto vozidle výrazné prelisy, ktoré pôsobia dynamicky a vytvárajú takú ako keby hru svalov. Zadná časť je taktiež vďaka širokým zadným blatníkom robustná a pôsobí, dá sa povedať, až svalnato. Z boku je vozidlo odľahčené práve možnosťou dvojfarebnej karosérie a tzv. Vitrínou, čo znamená, že vzniká veľký presklený priestor v hornej časti vozidla, ktorý pôsobí jednoliato vďaka lesklým čiernym B a C stĺpikom a tým pádom opäť vozidlo odľahčuje. Zas naopak k robustnosti tohto vozidla a toho pocitu v SUV pomáhajú veľké hliníkové disky, ktoré môžu byť až 17-palcové a vyššia svetlá výška, ktorá predstavuje 200 mm, čo je 80 mm viac ako má Clio a je to svetlá výška, ako poskytujú mnohé iné SUV alebo vozidla 4x4. Samozrejme, vozidlo je možné napriek tomu, že už aj tak je veľmi pekné, dynamické, možnosť ešte aj personalizovať. To, čo je možné na vozidle personalizovať, máme možnosť vidieť na slajde, čiže iná farba strechy, ktorá vždy ladí so spätnými zrkadlami, ďalej je tu tzv. Pack look, a to je táto predná lišta pod chladičom, alebo teda pred
pod mieškou chladiča lemovanie predných nových svetlometov a táto ozdobná lišta na spodných častiach z dverí. Ďalej je možné personalizovať si farbu hliníkových diskov a všetky tieto prvky môžu byť v troch farbách, buď čierna etuál, slonová kosť alebo oranžová Arizona. Pre konzervatívnejších klientov sú v ponuke aj jednofarebné karosérie. Tu sú k dispozícii dve nemetalické alebo 7 metalických farieb. A práve pre tých náročnejších klientov, ktorí si chcú upraviť vozidlo podľa svojej chuti, svojho gusta, sú k dispozícii dvojfarebné karosérie, a to buď v kombinácii s nemetalickou farbou alebo s metalickými farbami. Tu na vidíme príklad niektorých kombinácií. Samozrejme, kombinácie sú vyrobené tak, aby vozidlo vyzeralo vkusne. Ďalej máme v ponuke polepy, ktoré ešte viacej dokážu odlíšiť vozidlo od ostatných. A tu sú tri koncepty. Prvý koncept je Captur, ktorý je takisto inšpirovaný svojim konceptkárom, ktoré malo 6 strešných okien v streche. A tento vzhľad sa prenáša na tento polep. Ďalej je tu polep Map, ktorý je na prednej kapote, alebo polep Cross, ktorý je na streche a piatých dverách platežného priestoru. Ponuka diskov je takisto pestrá. V hornom rade vidíme disky, ktoré sú v Srebrej výbave na verziách Authentic, Expression a Dynamic. A potom dole vidíme možno 17 palcových diskov, ktoré môžu byť v troch rôznych farebných prevedeniach. Buď diamantové čierne, diamantové slonová kosť alebo diamantové oranžové. Samozrejme, nemá nádherný len exteriér toto vozidlo, ale nezaostáva ani interiér. Ten je inšpirovaný duchom nového Clia, ktoré bolo typické hlavne svojim totémom v strede palubnej dosky. A sú použité naozaj veľmi pekné, kvalitné materiály a samozrejme nezabúdame, tak ako je v Renaultoch bežné, na veľmi dobrú ergonómiu a intuitívnosť ovládania všetkých prvkov vozidla. Interiér vozidla môže mať dve kombinácie farieb, buď tmavé alebo svetlé. A potom je tu najviac možnosť personalizácie, takzvaným pakom interiér, ktorý obsahuje tieto prvky, ktoré sú u nás vyjaznené, čiže lemovanie totému, reproduktorov, výduchov, klimatizácie, farba, osvetlenie, schránky pred spolujazdcom a takisto je možné si personalizovať spodnú časť volantu. Tu vidíme niekoľko príkladov, ako môže vyzerať interiér vozidla v kombináciách tmavom alebo bledom prevedení a v rôznych farbách aku interiér. Celkovo je možnosť navoliť si 6 farieb tohto interiéru. No a pre zjednodušenie výberu pre zákazníkov, aby sme ich obľahčili, sú v ponuke aj tzv. Interiérové tematické pakety, ktoré združujú dekor volantu, na ktorom sa zobrazuje tá istá téma, ako sme mali možnosť vidieť na polepoch karoserie, čiže sú to témy Cross, Map alebo Captur. A samozrejme, ten istý motív sa potom zobrazuje aj na čalúnení vozidla a takisto je to zladené s pakom interiéru. Tu nám vidíme širokú ponuku poťahov sedadiel, ktoré môžu byť už klasické, ktoré sú neodnímateľné, ale novinkou sú aj odnímateľné poťahy sedadiel, ktoré si o chvíľočku predstavíme. Len pre zaujímavosť, keďže to nebolo vidieť na tej predchádzajúcej fotke, tak tieto tri odstupné poťahy sú poťahy na tému Cross, Captur a Map. Takže ako sme si spomínali, model Renault Captur je inšpirovaný aj segmentom MPV, čiže viacočlenový vozidiel. A z tých si práve preberá vynikajúcu variabilitu vnútorného priestoru a komfort cestovania. Čo sa týka rozmerov tohto modelu, nachádza sa, čo sa jeho dĺžky týka, medzi krátkým 5-dverovým Cliom a Cliom Grand Tour. Jeho dĺžka predstavuje 4,12 metra. Samozrejme je o niečo vyšší od Clia, tým, že ide o vozidlo crossover a takisto je o niečo širšie, má aj vyšší rázvor. Jeho silnou stránkou bude určite modularita vnútorného priestoru, ktorá je zabezpečená napríklad aj tým, že má posuvnú zadnú lavicu, ktorá sa dá posúvať po vzdialenosti 16 cm. A v prípade, že lavica posunutá do maximálnej polohy dozadu, vzniká veľmi veľa priestoru na kolena, čo je porovnateľný 215 mm ako Renault Laguna.
Takisto je tu veľa miesta nad hlavou, čo je typický znak MPVčiek, tak na predných, ako aj zadných sedadlách a vyšší osed, ktorý je vo výške 655 mm, čo je osed vo výške ako na Renault Scenic. Zaujímavosťou zadnej časti je dno batožinového prístoru, ktoré má dve strany. Jedna strana je elegantná látková, čiže ak chcete pôsobiť reprezentatívne, otočíte z tejto strany, keďže ide o vozidlo, ktoré je určené na viacej 22. použitia, čiže aj na športové účasti alebo prevozy. Toto dno batožinového priestoru je možné umiestniť troma spôsobmi, buď do spodnej polohy, ktorý maximalizujeme objem batožinového priestoru, alebo do hornej polohy, kedy vytvárame vlastne dva priestory v batožinovom priestore, s tým, že spodný je krytý a môžete tam uložiť nejaké cennosti alebo veci, ktoré chcete, aby videli okolo idúci. A potom je možnosť umiestniť ho aj do 45-stupňového uhla, čím vznikajú dva priestory v kufri, s tým, že je možné aj do jedného, aj do druhého bez problémov vstúpiť, bez toho, aby ste museli zdvíhať batožinový kryt. Čo sa týka objemu tohto priestoru, je to najväčší priestor vo svojom segmente. Jeho objem, keď je lavica vzadu, je 377 decimetrov kubických a v prípade posunutia lavice veľmi jednoduchým spôsobom jednou rukou je možné zväčšiť tento objem na 455 decimetrov kubických. A samozrejme je tu ešte tretia varianta a to je sklopenie sedadiel a tým vzniká priestor až 6235 decimetrov kubických. A v prípade, že dno batožinového priestoru v hornej časti alebo teda v hornej polohe, tak vznikne rovná plocha. Opäť typická vlastnosť pre MPV vozidla, veľký počet odkladacích praktických priestorov. Sú tu aj nové, aké sme doteraz v našej ponuke nezvykli mávať, to je tento v strede nad palubnou doskou alebo palubnej doske. Takisto je tu jedna 1,5 litrová schránka medzi sedadlami, ktorá je odnímateľná. Priestory samozrejme po dverách, vpredu je dokonca možné dať až 1,5 litrovú fľašu. No a najväčšou novinkou v tomto modeli a celkovo v automobilovom priemysle je schránka spolujazdca, ktorá funguje ako šuflík alebo teda zásuvka. Jej výhodou je okrem veľmi veľkého objemu až 11 litrov aj veľmi dobrá prístupnosť a prístupnosť aj zo strany vodiča. No a ďalšou novinkou, ktorú má Renault patentovanú a ktorú som už naznačil v predchádzajúcom slajde, sú odnímateľné sedadla, alebo teda poťahy sedadiel, pardon, jednoduchým spôsobom na zips. A to z toho dôvodu, že tieto poťahy je možné prať. Informácia pre možno viac ženy ako pre mužov je, že sa perú pri 30-stupňovej teplote v rukách alebo v pračke. A ďalšia silná stránka, teda samozrejme využite z toho dôvodu, že toto vozidlo je určené pre viacero účelov, čiže aj pre športovcov alebo naopak pre rodiny, ktoré majú často deti, ktoré nemajú práve vyleštené to pamfy každý deň. A preto veľmi praktická funkcia. A ďalšia výhoda je, že v prípade napríklad predaja vozidla alebo len chuti trošku si vozidlo nejakým spôsobom obnoviť, je možné kúpiť si nové poťahy, zase ich nazipsovať a môžu byť aj v inom dizajne, ako sme mali tie predchádzajúce. Takže možnosť pestriť si takýmto spôsobom svoje vozidlo. V časoch krízy určite je užitočné. No a Renault Captur neponúka len krásny dizajn, tak čo sa týka interiéru, exteriéru a výborné jazdné vlastnosti, možnosti personalizácie a praktickosť využitia, ale ponúka aj vynikajúce technológie, ktorými sú napríklad multimediálne systémy. Prvým z nich je multimediálny systém Media Now, ktorý je možné prikúpiť si ako opciu na verzii Expression, ale potom je v sériovej páve na dynamiku. A je to multimediálny systém, ktorý už veľmi dobre poznáte z iných modelov, združuje funkcie, ako sú rádio, prehrávanie, hudby z externých zdrojov, Bluetooth na sadu na telefonovanie, samozrejme handsfree a samozrejme navigácia. A naviac je tu systém R-Link, ktorý k týmto všetkým funkciám ešte má naviac možnosť využitia online aplikácií, prípadne na internet stiahnete si nejakých nových aplikácií, možnosť
čítať si e-maily alebo si pozrieť, aké sú novinky, správy o počasí a podobne. Tento systém je naviac spojený so svetom nielen teda externým, ale aj s samotným vozidlom a umožňuje zlepšovať spotrebu na vašom vozidle. Tým, že si sledujete, koľko dosahujete bodov alebo nejaké skóre, koľko bodov zo 100 získavate v ekologickej a ekonomickej jazde, a tam sa sledujú tri vlastnosti. Poprvé, akým spôsobom akcelerujete, či správnym spôsobom radíte. Toto platí samozrejme iba v prípade, že máte manuálnu prevodovku, keďže automatická to robí za vás. A ďalej je tu nejaká anticipácia, čiže predvídanie brzdenia. A tento systém to spoločne vyhodnotí a na konci vám povie, koľko ste získali bodov. Na základe toho vám potom vie aj odporúčiť, aby ste treba skôr vyhazovali, teda skôr začínali brzdiť motorom, predsema formy a podobne. No a tu nás už spomínané ďalšie služby, ktoré tento systém Arlink ponúka, čiže pripojenie na Arlink Store a stiahnutie si ďalších aplikácií, alebo prístup do toho e-mailu, alebo trebárs na Twitter. Ďalšou dôležitou funkciou pre komfort v jazdení je management kvality vzduchu. Tu nás sú senzory, ktoré sledujú toxicitu vzduchu pred vozidlom, čo je určite užitočná funkcia hlavne v veľkých mestách. A v prípade, že rozozná automobil, že vzduch je nejakým spôsobom znečistený, tak sa uzavrie prívod vzduchu a funguje vlastne vnútorný okruh. No a ako už bolo vo zvyku aj na Clio, aj tu prinášame nové technológie, ktoré sú disponibilné pre všetkých, pretože sú buď dokonca v sériovej výbave, alebo za veľmi priateľný príplatok. K týmto produktom patrí napríklad senzor cúvania, ktorý môže byť spojený s parkovacou kamerou, ktorá už nekomunikuje len so systémom Arlink, ale aj so systémom MediaNow. Ďalej sú to nové svetlomety s funkciou cornering, čiže prisvedcovaním do záchvilky. Všetky úrovne výbavy majú kartu na miesto kľúča, s tým, že už od verzie Expression, čiže druhá úroveň výbavy, je táto karta hands-free, čiže nemusíte vôbec vyťahovať z vrecka, štartujete, odomýkate všetko bez použitia karty. Ďalej je tu od prvej úrovne výbavy start systém alebo teda asistent na rozjazd do kopca a tento funguje tým spôsobom, že v prípade, že zaradená rýchlosť a stlačená brzda, tak keď pustíme brzdu, vozidlo zostáva až 2 sekundy zabrzdené, aby mal vodič čas kľudne sa rozbehnúť bez toho, aby sa používať ručnú brzdu. A ďalší z príkladov sú napríklad letené svetlomety, ktoré sú tu od prvej úrovne výbavy v sériovej výbave a slúžia nielen ako dizajnový doplnok, ale aj ako prvok bezpečnosti, aby si bol lepšie videný. No a posledný segment, z ktorého si Renault Captur vyťahol opäť to najlepšie, je segment mestských hatchbackov. Odtiaľ tu si prináša svoju dynamiku, nízke prevádzkové náklady, nízku spotrebu, nízke emisie CO2, výborné jazdné vlastnosti. Na Slovensku budeme uvádzať na začiatok 2 benzínové motory a 1 dieselový. Benzínové, alebo teda všetky tieto motory sú známe z Clia a všetky sú prepĺňané. Prvý motor, najnižší vlastne na Renaulte Captur bude s objemom 0,9 litra, čiže trojvalec Energy TC 90. Energy znamená, že tento motor disponuje systémami ako sú Stop and Start a ESM, čiže rekuperácia brzdnej energie. A tento motor je kombinovaný s 5-stupňovou manuálnou prevodovkou a dosahuje výkon 66 kW, čiže 90 koní. Jeho krútiaci moment je maximálny 135 Nm, veľmi priateľná spotreba, normovaná 4,9 litra na 100 km. Samozrejme závisí od toho, ako takým spôsobom vodič jazdí. A emisie len 113 g CO2 na kilometr. Druhý veľmi zaujímavý motor na tomto modeli je TC 120 EDC, čiže motor s objemom 1,2 litra s výkonom 85, respektíve 88 kW alebo 120 koní, ktorý dosahuje krútiaci moment 110 Nm a priemernú spotrebu 5,4 litra na 100 km. Ten si ešte bližšie predstavíme a potom je tu jeden dieselový agregát. Na začiatok to bude motor s objemom 1,5 litra DCI s výkonom 66 kW, 90 koní. Tento je opäť kombinovaný s manuálnou 5-stupňovou prevodovkou. No a koncom tohto roka na jeseň prinesieme tento motor aj v kombinácii s 6-stupňovou zaskokovou automatickou prevodovkou EDC. No a tu už niečo bližšie k motoru TC 120 EDC.
Môžem z vlastnej skúsenosti povedať, že sme mali školenie pre predajcov a mali sme tam aj vozidlo s týmto motorom. Je to veľmi dynamický motor, krásne to vozidlo s ním jazdí, veľmi pekne si radí, tá 6-stupňová automatická predovka, dvojspojková, takže naozaj ponúka veľmi dobrý komfort a mal som pri tom dizajne vnútorného interiéru a tých krásnych vlastností sa naozaj pocit, že sa veziem v prémiovom segmente, teda samozrejme zo segmentu B, ale veľmi, veľmi komfortné a príjemné auto na jazdenie. Jeho priemerná spotreba je 5,4 litra na 100 km, v prípade teda samozrejme, že sa jazdí ekonomicky a jeho krútiací moment 190 Nm dosahuje už pri 2000 otáčkach za minútu. Maximálny výkon 88 kW pri 5000 otáčkach. Tento motor, ako som už spomínal, je kombinovaný s automatickou 6-stupňovou bezplekovou prevodovkou EDC. Naviac využíva aj ďalšie technológie, ktorými sú dvojité časovanie ventilov alebo priame vstrekovanie. Pre ešte viac ekonomicky zameraných ľudí máme k dispozícii motor Energy DCI 90, čiže spomínaný motor s objemom 1,5 litra s výkonom 66 kW 90 koní. Tento motor zažíva svoju success story, pretože je motorom, ktorý je naozaj na špičkovej úrovni, čo sa týka spotreby a výkonu, ktorý ponúka. Tento pomer je naozaj asi bezkonkurenčný a za rok, koľko je to, 11 rokov, od roku 2002, čo sme začali vyrábať, sa predalo už 10 miliónov vozidel s týmto motorom. No aby sme vám uľahčili ten challenge, súťaž je to šampanské, čiže nie osek. Máme tu v tomto modeli, niekoľko prvkov výbavy, ktoré pomáhajú tomu, aby tá spotreba bola čo najnižšia. Jedna z vlastností je nízka hmotnosť vozidla, váži len 1100 kg, čo je len o 100 kg viac ako nové Clio a je to vlastne rovnaká hmotnosť, ako mal predchodca Clio, čiže Clio 3. Ďalej je tu spomínané tlačidlo Eco, ktoré ovplyvňuje mapovanie plynového pedálu, znižuje... Tam to budete stlačať, tak? Toto. Áno, áno, nachádza sa to na stredovej konzole, vyčšom brzdov. A toto tlačidlo spôsobuje zmenu mapovania plynového pedálu, znižuje výkon motora a znižuje častočne aj výkon klimatizácie a kúrenia. Týmto spôsobom je schopné ušetriť až 10% paliva. A ďalší aspekt, ktorý pomáha k zníženiu spotreby, sú pneumatiky s nízkym valivým odporom, ďalej systémy Stop and Start a ESM, čiže rekuperácia kinetickej energie. A ďalšou novinkou, ktorú sme uviedli prvýkrát na Clio, sú aktívne riadené klapky pred chladičom, ktoré zastávajú uzatvorené, kým je motor studený, aby sa čo najrýchlejšie dosiahla správna prevádzková teplota, tým sa znižovala opäť jeho spotreba. A zároveň, samozrejme, už keď je motor teplý a treba ho chladiť, a aj pri určitej rýchlosti sa tieto klapky automaticky otvoria a zlepšuje sa aerodynamika vozidla. Vozidlo je postavené na tej istej platforme ako nové Clio, čiže platforma B, ktorá má vynikajúce jazdné vlastnosti, veľmi pekne drží v zákrutách a zároveň je komfortne odpružená. Predná náprava je typu McPherson, zadná náprava je typu H s väčšími ramenami a samozrejme tento podvozok je upravený tak, aby vyhovoval väčším kolesám, väčšej svetlej výške a ponúkal dostatočný komfort kruženia pre posádku, ktorou bude pravdepodobne rodina alebo môže ňou byť aj viacero dospelých ľudí. Samozrejme, jedna z najdôležitejších vlastností na Renaulte Captur bude jeho bezpečnosť, tak ako je to už tradíciou u našich modelov. Tu nezabúdame ani na aktívne, ani pasívne prvky bezpečnosti. Podobne ako na Clio aj tu na od prvej úrovne výbavy, je vybavené všetkými bezpečnostnými prvkami, systémom ASR, proti prešmikovaniu kolies, systémom ESP, ktorý je dokonca tentokrát doplnený aj o systém proti prevráteniu vozidla. Je to systém, ktorý sleduje náklon vozidla v prípade, že by zaznamenala, že sa vozidlo začína nejak nebezpečne nakláňať, tak pribrzdí niektoré z kolies, aby zabránilo prekoteniu. A ďalej samozrejme najnovší, najmodernejší systém ABS s rozdeľovačom brzdných síl a s posilňovačom brzdného účinku. Čo sa týka pasívnej bezpečnosti, tam určite viete, že nové Clio získalo ocenenie najbezpečnejšieho vozidla vo svojom segmente. A tým, že je postavené na tej istej platforme, tak očakávame, že výsledky na Renaulte Captur budú rovnako dobré, vynikajúce.
samozrejme disponuje programovanie deformovanou prednou zónou a takou posilnenou štruktúrou karosérie. Má od prvej úrovne iba 4 airbagy, čo 2 predné a 2 bočné. S tým, že tie bočné sú špecifické tým, že chránia tak hrudník ako hlavu, čiže svojím spôsobom nahradzajú 6 airbagov. Samozrejmosťou je tu aj, sú tu aj trojbodové bezpečnostné pásy na všetkých sedadlách, ktoré sú naviac s obmedzovačom a predpínačom na sedadlách vpredu a bočných zadných sedadlách. A taktiež sú tu vylepšené opierky hlavy, ktoré chránia krčnú chrbticu a systém Isofix na uchytenie detských sedačiek na bočných zadných sedadlách a sedadle spolujazdca. Tento model sa bude vyrábať v Španielsku, v slnečnom Valladolide, kde je fabrika, ktorá spĺňa veľmi prísne kvalitatívne kritériá ISO 14001 a výrobný program bol upravený tak, aby bola zabezpečená veľmi vysoká kvalita a hlavne, čo ho ovplyvnilo, bolo striekanie dvojtónových karosérií. Tu na to muselo byť upravené tak, aby táto kvalita bola veľmi dobrá, tým, že tie farby sa nesmú nejak prelínať. V tom si môžete pozrieť na vozidle, akým spôsobom je to veľmi pekne nastriekané. Mne bolo teraz povedané práve, že aj tie spreje, ktorý vytvárame to dielo, sa tiež zo Španielska. Ako inak. No a samozrejme nezabudáme v Renaulte ani na ekológiu. Tentokrát sme na Renaulte Captur dosiahli rekord, čo sa týka použitia recyklovaných plastov. Je tu až recyklovaných plastov, ktoré sme použili na výrobu tohto vozidla, čo predstavuje konkrétne 32 kg. Máte možnosť vidieť, kde sa nachádzajú, napríklad ich môžeme vidieť dobre v bagážnom priestore. Naším cieľom samozrejme nie je len predať vozidlo, ale ponúkať aj služby s tým spojené. Tu, ako už sme uviedli na začiatku tohto roka, platí takisto 5-ročná záruka alebo do najazdenia 100 000 km, čím Renault potvrdzuje dôveru vo svoje modely a dôveru vo veľmi dobrú kvalitu. A naviac počas prvých 3 mesiacov, keďže momentálne prebieha akcia Silné peťky Renault, ponúkame naviac tzv. Comfort Assistance na 5 rokov, ktorá zahŕňa ďalšie služby, ktoré sú naviac oproti tej bežnej Renault Assistance, ktorú máme ku všetkým vozidlám spolu so zárukou. U nás spadá napríklad oprava alebo teda asistenčné služby v prípade defektu, v prípade vybitia batérie, straty kľúčov a podobne. No a tretia silná peťka spočíva v tom, že si môže zákazník vybrať, čo mu viacej vyhovuje. Tu má na výzve buď tankovaciu kartu v hodnote 555 eur, alebo si môže vybrať servisné prehliadky na 5 rokov zadarmo. No a keď sme na tých servisných prehliadkách, tak spomeniem len v krátkosti, že aj na tomto modeli je použitá nová politika údržby. Tá spočíva v ročných frekvenciách servisných prehliadok, s tým, že boli zachované bola zachovaná výmena oleja každé 2 roky alebo po ten nabehnutí 30 000 km. A prečo prechádzame na ročnú frekvenciu prehliadok, je to z toho dôvodu, že je tu väčšia príležitosť odhaliť nejaké potenciálne problémy, ak by náhodou na vozidle vznikli, čo slúži k tomu, aby sa zvýšila bezpečnosť posádky. A zároveň možno tiež určite výhoda pre zákazníkov, že náklady na tieto servisné prehliadky sú rozložené do viacerých rokov, tým pádom nie sú také veľké. Ale všeobecne môžeme povedať, že tieto náklady sú veľmi atraktívne a vopred známe zákazníkov. Takže tu na konkrétne máme uvedený príklad všetkých 5 prehliadok na vozidle s motorom 1.2 TCE 120 koní. A vidíme, že celkové náklady za 5 rokov predstavujú 678 eur. Čiže toto je ten benefit, ktorý dostanú zákazníci v prípade našej aktuálnej ponuky zadarmo. No a keďže sme už spomínali, že hlavnou to cieľovou skupinou modelu Renault Captur je mladšia generácia, ja hovorím mladá, všetci sme mladí duchom, aspoň dúfam, tak spoločnosť Renault pripravila špeciálne aplikácie, ktoré si môže každý zadarmo stiahnuť z App Store. Sú tieto aplikácie dostupné ako pre smartfóny, takisto aj pre tablety. A čo tieto aplikácie obsahujú, tak samozrejme od základu sú to všetky informácie, ktoré zákazník potrebuje o modeli a takisto sa tam dá stiahnuť, alebo v rámci týchto aplikácií sú rôzne videá, ktoré zobrazujú, ako bol vyvíjaný tento model, ako jazdí,
skúsenosti spotrebiteľov a podobne. Takže toľko v krátkosti k predstaveniu tohto nového modelu. Ďakujeme vám za pozornosť a nech sa páči, ak máte nejaké otázky, tak sme vám k dispozícii.